Leto sa už pomaly končí. Uplynulé mesiace postupne bilancujú nielen prevádzkovateľia kúpalísk, ale aj policajti. Ako teda vyzeralo leto na cestách Trnavského kraja? Počas leta zavidovali policajti v Trnavskom kraji 201 dopravných nehôd, čo je o 6 menej ako v lani. Pozitívny pokles v počte nehôd sme zaznamenali v okrese Trnava a Galanta, kde sa počet nehôd znížil takmer o polovicu. Naopak, nárast zaevidovali policajti najmä v okrese Senica. Pri dopravných nehodách bolo usmrtených 5 osôb, 10 utrpelo ťažké zranenia a 91 osôb bolo ľahko zranených. Polovicu ťažko zranených osôb evidujú policajti pri nehodách v okrese Galanta a potom nasleduje okres Trnava s dvoma ťažkými zraneniami. Pri každej približne 7 nehode zaevidovali policajti pozitívnu skúšku na alkohol. Počet alkoholov pri nehodách vstúpol oproti roku 2015 iba mierne. Hlavnou príčinou nehôd počas leta bolo takmer v polovici prípadoch porušenie povinnosti vodiča, nepozornosť a neprimeraná rýchlosť jazdy. Polícia eviduje oproti letu 2015 zvýšený počet nehôd, ktoré zavinili ostatní účastníci cestnej premávky.